Čaute všetci, vítam vás na Petržalskej hrádzi, blízko pri Starom Moste. Kde sa práve skončil ČSOB maratón. Dneska si prejdeme v podstate cestu medzi Petržalskou hrádzou a ďalej po Viedenskej. Čo sa v podstate jedná o medzinárodný koridor, ktorý žiaľ je preušený v určitom bode, pozrieme si kde. A okrem toho, že tu nie je žiadne značenie, že tam vlastne ideme smerom dopredu, tak je to tu také veľmi, veľmi, veľmi chudobné, čo sa týka cyklistické dopravy. Napriek tomu, že sa je na medzinárodný koridor, ktorý ide od neviem kam do neviem kam. No, toto je vizitka vás Bratislavčanov, že keď padne teplota pod 10 stupňov, tak už nikto nebicykluje zrazu, no. Čo je chyba. Dobre, počkáme teda, keď nám tam prejde ten autobus. A prejdeme si vlastne trasu, ktorá ide ho pod Starý Most, ďalej na Viedenskú a potom smerom na Rakúsko. Kade by mal pokračovať medzinárodný koridor. Futbalista necháme tiež tak. Dobre, môžeme ísť na to. Takže, jak som spomínal, celá trasa v podstate končí túto hrádza a ideme teraz pod Starý Most. Ktorá sa na to končia prípravy po takomto maratóne. No. Wow. Felicitácie. Takže tuto vlastne vidíte, že nebude sa dať ísť vôbec popod ten most. Alebo tak snáď ho zrekonštruujú, tak sa snáď bude dať. Aby tá cyklotrasa pomimo pokračovala ďalej. Čiže my sa vlastne chceme dostať ako zahraničný turista na bicykli. Z Petržalky v podstate do Rakúska. Tak, teraz sa nachádzame na mieste bývalého parku. Tak, a teraz kade? Teraz nevieme. Ale keďže my sme zbehli, tak vieme, že musíme ísť spať, je to doprava. Ale taký zahraničný turista nemá šancu vedieť, že ten cyklochodník, ktorý vlastne spája, tak na dnes sa nepovedané maďarským rakúskom, je presne toto. Takže, absolútne absentujúť za akékoľvek cykloznačení, ktoré by tí ľudí naviedli na správnu cestu, ktorá je vlastne táto. Takže keby zabočili tam doľava a išli na cestu, tak vlastne celý čas proti smere, čo naše dopravné pleky si neumožňujú. Toto je vlastne cyklochodník, ktorý vznikol v rámci rekonštrukcie. No a tu už to začína na neho podobať. Tu už tu máme tú našu slávnu zelenú čiaru, ktorá vyznačuje cyklochodníky. No a v rámci tej rekonštrukcie protipovodňovej ochrany Bratislavy sa vystavil tento cyklochodník. To je jeden protipovodňový múr proti tisícročnej vode. To si nemám ani predstaviť. No a vlastne tady to ideme ako cykloturista smerom, ktorý sa chce dostať do Rakúska. Táto pasáž je celkom pekná, ale musíte vedieť, že kade sa vlastne na ňu dostať, čo ste ako sami videli. Nemáte šancu ako vedieť. No a tuto vlastne ten cyklochodník končí. Tam sa hrá tuším petank. Dobre, čiže teraz vlastne musíme ísť z bicykla a žilie si to tu za smerom hore. Ono asi plánovať, že to tady bude pokračovať, ale no jo. Výroba 3 stromy kvôli kusu betónu a asfaltu asi neúplne orechové. No a ideme teraz vlastne do protismeru. Keďže inú možnosť nemáme. Keďže tuto sa zastať Janka Krála, je vás myslel ísť? Tak sa musím ísť do protismeru. Existujú údajne plány, že ako by sa mala táto situácia vyriešiť, ale doteraz sa nejakým spôsobom nič konkrétne nestalo, napriek tomu, že ten múr už tu stojí pár mesiacov a naozaj úprimne nechápem, že prečo sa to nemohlo riešiť v rámci tej rekonštrukcie a výstavby toho múra. To myslím, že sme viacerí, ktorí tomu nechápame. No nič, ale dá sa ísť teoreticky. Tuto popri tom nábreží maličký chodníček, kde ale je kopa chodcov a to je bolo ešte horšie. Takže sme stalo do protismeru. Sa už nachádzame blízko nového mosta. No a dúfam, že sa jedného nedostaneme na tú cyklotrasu. No a v podstate toto je asi kilometrový úsek, ktorý vás absolútne nikam nenavedie. Absolútne netušíte, že máte ísť tady to. A myslím si, že a nie len ja, ale určite viacerí som súhlasili, že toto je fakt hamba. No a toto sú vlastne značky, ktoré nás navedú smerom na Petržalské korzo.
Tady si pôjdeme zase na budúce. No ale v podstate teraz už vlastne nejdeme do protismerovo, tu už je akože obojsmerná premávka. A takto sa postupne dostávame tam, kde sme mali byť. A to je vlastne ten samotný cyklochodník, ktorý pokračuje do Rakúska. A tu už vlastne pekne vidíme, ako sa tam je aj panáčik, ktorý nás poučí, kade kam, na koľko. No a tu vlastne začína ďalej ten medzinárodný chodník, ktorý vlastne vedie až do Rakúska. Napája sa neexistujúce trasy. No jo, snaha bola. No, ako tu vlastne vidíme, dostaneme sa tady za 6 km až do Rakúska. Jedná sa v podstate o cyklotrasu, ktorá vedie pozdĺž Rakúska, pozdĺž Dunaja do Rakúska, asi až do Nemecka, ja neviem, kade všade, ale dostať sa sem, byť zahraničným turistom, no neviem. Ako myslím si, že nemá zmysel to prechádzať z oboch strán. Nie, že by ste doproti môžeme, ale kde by ste aj pekne takto mohli. Ale aj taký štým, neviete vlastne ani kam. Aby ste sa dostali na tú hrádzu, ktorá je opäť neoznačená a opäť sa vlastne netušíte, kam sa máte dostať. A myslím si, že obrovské kvantum cyklistov, ktoré tu vidíme a stretávame a pretlačujeme sa tu cez nich, vám naozaj povie, že niečo tu nie je úplne v poriadku. No nemôžeme tady to ďalej pokračovať, takže týmto vlastne skrátim toto, ukončím toto krátke video, kde sme sa pozreli na chybajúcu cyklotrasu na Viedenskom v rámci medzinárodného koridoru, čo myslím si, že by mali naozaj priorite, že keď ešte cyklotrasu nemáme, tak aspoň toto by sme u nás teda mohli mať, ale keď ešte niečo medzinárodné, tak nemusí naozaj vedieť odnikať niekam nie z Nemecka na Viedensku a potom niekde od Viedenskej smerom do Maďarska, aby sa to prepojilo. Keď úplne sa to podarí, nejaké stromy podúbali. No úplne sa to podarí riešiť čo najskôr, no my určite cyklokoalícii na to zatlačíme a úplne sa nám to čo najskôr podarí, tak nám držte palce.